Ako zástupca firmy Mores Group, akciová spoločnosť, by som vám rád predstavil z nášho portfólia vstupenkový systém, ktorý umožňuje kontrolovaný bezobslužný vstup na platené podujatia alebo na nejaké, do nejakých objektov, kde je teda vstupné platené, napríklad kúpaliska alebo štadióny, koncerty, ktoré sú open air, kde sa dajú použiť naše prenosné turnikety, ktoré sa dajú doviezť na miesto určenia. Vieme vydať vstupenku pokladničným systémom, následne s nejakou čítačkou buď čiarových kódov, alebo to môžu byť nejaké bezkontaktné karty. Vieme prečítať a odpamätať, že tento vstup už bol vykonaný. Samotný turniket môže byť buď trojramenný, otočný alebo celoosobový podľa dôležitosti toho, ako chceme ten vstup zabezpečiť. Pre vozíčkarov napríklad sa používajú bránky. Je to nutnosť dnešnej doby, teda aby sa dostali aj takíto ľudia na tie podujatia a mali teda nejaký bezbariérový prístup. Doplnkovým systémom pre tieto zariadenia je kamerový systém, ktorý v podstate slúži na to, aby sme si vedeli odkontrolovať spätne nejaké udalosti, ktoré sa udejú na týchto prechodoch, teda že či nevzniká nejaké úniky, že tí ľudia niekadiaľ môžu prejsť bez toho, aby sme si to uvedomovali. Väčšinou už teda používame IP kamerový systém na báze teda sieťových prenosov, kde je možné potom vysunúť niektoré kamery cez bezdrotové Wi-Fi zariadenia aj do vzdialenosti niekoľko 100 metrov a monitorovať to môžeme všetko na tom vstupnom mieste. Vieme skontrolovať, keď sa udeje nejaký vandalizmus, nejaké poškodenie, zistiť nejakú štatistiku, že koľko bolo prechodov za deň, za mesiac, dá sa vyhodnotiť, v akých hodnotách boli predané. Tieto veci vieme operatívne dorábať.